Čaute priatelia môjho YouTubeového kanálu a variacich videí. Dnes si spolu pripravíme ostrokyslú polievku. Pohodlne sa usaďte. Prajem vám príjemné sledovanie. Je to skvelá polievka, na ktorej prípravu potrebujeme kuracie prsia alebo kuracie mäsko, kukuričný škrob, huby shiitake, mrkvu, por, ocot, 2 druhy sojovej omáčky, takúto štiplavú omáčku, bambusové výhonky a ešte vajíčko. Prajem vám príjemné sledovanie. Tu máme huby shiitake, na návode je napísané, že sa majú namočiť do studenej vody minimálne na hodinu. To som si mal pozrieť skôr, pretože to je teda pre mňa dôkladne, ich treba najskôr umyť a že nemajú sa prísť do kontaktu s inými potravinami, pokiaľ sú v takomto stave, tak ich idem dôkladne umyť. Nezabudnite dať odber. Takže huby som dôkladne umyl, nebudem ich tam dávať teda veľa, ale som prekvapený, že teda na hodinu sa majú až namočiť. Som predpokladal tak na 20-30 minút. Takže huby sú namočené. Takúto novú dosku. Som zakúpil novú dosku, na ktorej si budem krájať zeleninku. Čo poviete? Ešte by to chcelo logo na tú dosku spraviť, aby tam bolo nejaké moje logo dané. Na tej doske to by bolo úplne, že hop, šup, klobáska, zjem ťa. Najskôr si mrkvu musíme očistiť samozrejme. Ideme si nakrájať našu mrkvičku. Mrkvičku si nakrájame tak, že na také pásiky. Komu sa to nebude chcieť takýmto spôsobom krájať, tak to môže nakrájať alebo nadrhnúť na drháku. Mne sa to ale krájať chce, pretože to chcem mať takto spravené. Čiže na také pásiky si nakrájame mrkvu. Inak vám poviem, že pred natáčaním som myslel, že ma švihne. Nefungoval mi mikrofón. A už som videl, ako trielim do datartu. Umieme si dôkladne por. Teraz to asi nevidíte na videu, ale dôkladne si umieme por. Mne to niekedy prípadá, že do takejto ostrokyslej môže ísť to, čo máte radi. Teraz si nakrájame zase na takéto pásiky por. Záber je z 2 kamier, uvidím, že ktoré zábery použijem, ale môžeme použiť aj obidva. Tiež na takéto pásiky, lebo v tej ostrokyslej by to malo byť takéto pásiky. Tie huby shiitake som mohol mať namočené aj od rána. Jajaj. A keď máte možno aj dubáky, tak aj dubáky by som tam, to by bola zase dubáková, to by nebola ostrokyslá. Viete čo, už jen takto ešte toto. Tento por je taký jemný, takže si myslím, že to bude úplne superové. Krájame si porik. Potom si vymením krájaciu dosku. A pridám tam, alebo budem krájať mäsko. Mne tu zostala nejaká cibulka, tak si nakrájame takúto cibulku. Mám aj jarnú cibulku, a môžeme si tam dať aj takúto cibulku. Je to nie je na závadu, si myslím. Pridáme aj cibulku. Možno niečo uvidíte teraz, toto je taká mäsová doska, na tejto krájame len mäsko. A teraz sa pripravte len pre video, toto nie je vhodné pre citlivé povahy, tento záber. Aj na lakti ešte. No, to sa mi už nechce ukazovať. To neukazuj. A teraz si nakrájame kuracie prsia, čerstvé. Pripravíte si vývar, hej. Vývar je dobrý tiež z kuracieho, alebo keď nemáte, tak
Aj vodu môžete použiť, ale myslím si, že keď je ten kurací vývar, tak je lepšie kurací vývar mať spravený a nie nejaké chemické záležitosti. Takže nakrájame si na také menšie kúsky kuracie mäsko. Verím, že sa vám toto video bude páčiť. Napíšte do komentára, ako robíte ostrokyslú polievku vy. Priznáme sa, robíme ju prvýkrát. Neplieskajte si po čele, priatelia. Kuracie prsia, mrkva nakrájaná na takéto pásiky, por, cibuľka a ideme si nakrájať tieto bambusové výhunky. Tuto by malo byť vypálené. Ak viete niekto, kto by mi tu vypálil logo, bol by to aj merch zároveň, takže by som bol rád, keby ste mi dali vedieť dole do komentára, alebo nejaký kontakt, alebo kto by bol ochotný mi vyrobiť také dosky. A bolo by to pre vás v podstate spravené. Áno, zaplatil by si mu 20 eur. Komu? A predával by si to za 5 eur. To mi nejako nevychádza. Čudáci. Takže, bambusové výhonky, mrkva. Ideme pozrieť. Por. Cibuľka. Kuracie mäsko. Nakrájame si naše huby shiitake, ktoré tu máme nachystané, a nakrájame si ich na plátky. To si to nakrájame na takéto pásiky úplne na jemnúčko a pridáme si to k nášmu vývaru, k našej ostrokyslej. Budeme variť a variť a variť a variť. Myslím si, že namočené to bolo dostatočne dlho, takže toto by nám malo stačiť. Pripravil som si hrniec, alebo pripravili sme si hrniec, zapálim si pod ním plameň. Do hrnca si nalejeme vodu. Do vody si pridáme naše nakrájané kuracie prsia, spravíme si taký vývar, ale keďže mám aj spravený vývar, tak si dolejeme vývar do nášho hrnca, čiže pridáme ku kuracím prsiam, dáme aj viacej vody, ale prilejem aj vývar, ktorý mám spravený. Takže dolejeme si vývar. Tak. Pomiešame. Pridá nám to takú lepšiu chuť, vývarík. Dáme si variť, ešte pridám vodu. A varenie, opäť prilejeme vodu, však nechceme malinko polievky, chceme jej viacej. Čiže to bude taký riadny vývarík. A postupne si budeme pridávať huby shiitake a ďalšiu zeleninku, ktorú ste videli, čo sme si nakrájali. Dobre, zakrieme a varíme. Postupne si budeme pridávať ďalšie ingrediencie. Pridám si tam na pásiky nakrájanú mrkvu. Môže tam ísť cibulka. V tomto momente, hej.
Pridám tam aj tie bambusové výhonky. Ja to tam popridávam všetko bambusové výhonky. Bamba. Teraz to premiešame. Môžeme si pridať por. To nie sú bambusové, to je bamba. Bamba. Tak a do vývaru si môžeme pridať naše huby shiitake. Otvárame hrniec a pridáme si naše nakrájané huby. Začína to veľmi pekne voňať inak. Takto. A môžeme variť. Trošku pozbierame túto penu, hej, to tam nemusí byť. Polievočka sa nám pomaličky takto varí. Môžeme si tam pridať sojovú omáčku, alebo teda dva druhy sojovej omáčky, jednu a druhú. Sojovú omáčku, jednu sojovú omáčku, túto si pridáme. To myslím, že to malá sojová omáčka. Takže pridáme si takto záližicu. A dáme ešte trošku tak. Lyžica a pol, polievková, dobre. Našej sojovej omáčky. Druhú sojovú omáčku. Tej dáme len tak záližicu, to je tá klasická sojová omáčka. Takto. To nám bude stačiť, si myslím. Tak. Kyslé. Dáme takto ocot. Lyžicu octu polievkovú. Šups. Lebo má to byť ostro kyslá, takže kyslosť tam už je. Ešte tam bude treba pridať ostrosť. Túto omáčku. Dobre, si tam pôjdeme pridať. To štípe celkom dosť, takže tam dáme len trošku tejto. Toto nám bude stačiť. A dáme tam trošku cukru, za lyžičku cukru takto, aby to nebolo zase také. Už tú štiplavosť si budeme postupne pridávať. Keby som mal papriku, môžeme tam pridať aj papriku, to dá takú špecifickú chuť. Takže a postupne sa to bude variť a potom pridáme škrob. Kukuričné placky. Potom pridáme kukuričný škrob. Neviem, či to tam zaostrilo, či nezaostrilo. Pridáme kukuričný škrob. A teraz si rozbijeme vajíčko na zahustenie našej ostrokyslej. A potom si ho pomaličky budeme vlievať do našej ostrokyslej polievočky, kde to budeme rozmiešavať. A potom si ešte pridáme náš kukuričný škrob. Takže takto si to rozprudlujeme, ako keď si robíte vajíčkovú polievku. Dobre, a dole... Áno, podáš mi to? Počkaj, takto. Pomaličky to tam treba vlievať takým cicerkom, nie že naraz, ale ako keby si to tak vlieval, tak pomalinky, ja to budem rozmiešať. Takto mi pomôžeš. Dobre, pomalinky, tak. A môžeš zaseliať. Tak, zas prestať. Tak keby mi tam padla celá miska, tak bude miska aj s oným, so všetkým tam. A to tie vajíčka robia hentie. Áno, tie vajíčka robia títo, môžeš to tam už vykydnúť celé. Tak, super. To je pomocník, to je raz darmo. Ja by som to sám nevedel. Takže takto si to dáme do ostrokyslej, porozmiešavame a necháme si to opäť trošku prevariť a potom si na záver budeme pridávať kukuričný škrob. Áno, kukuričný škrob. Takto, približne takto kukuričného škrobu. Vykydalo sa mi viacej. Chcel som dať, že lyžicu si dáme. Prilejeme si tam trošku vodu. Perníku. Áno, perník.
prilejeme si vodu a rozmiešame si to na takú kašičku, ktorú budeme vlievať do našej ostrokyslej polievky. Je to na zahustenie. Môžete použiť zemiakový škrob, kukuričný škrob. A pomaličky si budeme vlievať. Zahustíme, aby bola tá polievočka taká rôsolová, aby sme to zase neprehnali s tým zahusťovaním. Ešte tam trošku vlejeme, teraz Jurko mieša a pôjdem vliať a možno okýdam ja celú kuchyňu, Jurko mi bude nadávať. Tak, no a miešaj. Uvidíme. A cítim, že sa to zahusťuje. Hej. A necháme si povariť. Lebo keď to mám tu hore, že nič není, tak to je také ťažšie na miešanie. Ukáž. Keď to dáš hore, tak to je také ťažšie. Však ono to asi zhustne. A necháme si ešte povariť. A keď z toho žele. Žele, no to má také žele z toho spraviť. Vyzerá to podľa mňa celkom dobre. Necháme to povariť. Číňania. Taký Číňania. Amatérsky. Teraz to stopneš, že? Hej. Polievočku máme uvarenú a ideme si ju pomaličky nakladať. Mäsko. To bude moja, mne nedávaj tak veľa. Tak. To je moja. Dobre, toto bude. Jej, ja mám celú kameru zarosenú. No to som teda natočil. No pozrite sa, to je krásna polievočka, toto je Jurková. Mäso nejaké by som tam mal. A už sa blíži záver videa. Môžeš povedať, že čo budeme mať ako druhé jedlo. Brinzové halušky. Čína a brinzové halušky. Takže naša ostrokyslá polievočka na náš spôsob. Tak. Dobrú chuť všetkým. Ďakujem vám za zhliadnutie tohoto videa a teším sa na vás pri ďalšom videu.